Z milosti Božej sa stretávame pri 8. časti nášho stretnutia o tom, ako nás Duch Svätý vyučuje a odhaľuje nám Božie tajomstvá. Jedno z Božích tajomstiev, ktoré nám Duch Svätý vysvetľuje, sa ukrýva v slove teraz, ktoré označuje prítomnosť. Pán Ježiš urobil všetko pre nás v teraz a my to prijímame teraz. V Neho sme uverili teraz. Teraz veríme, že pre Pána nie je nič nemožné. Božie kráľovstvo existuje a prejavuje sa stále iba teraz, čiže večne. Keď žijeme teraz, neťaháme za sebou okovy minulosti, ani sa neupíname na budúcnosť, lebo nežijeme v minulosti, ani v budúcnosti, žijeme iba teraz. Ak teraz naplno a intimne nežijem s Duchom Svätým, som bláznivá panna a mám málo oleja, čiže lásky a túžby po Pánovi Ježišovi, ktorý nám dáva Duch Svätý, a moja lampa iba bliká a môj večný ženich ma nevidí a nevytrhne. Absolútne určujúci pre náš život v prítomnosti teraz a náš život v budúcnosti teraz je náš život s Duchom Svätým. Nikto a nič ho nemôže nahradiť. Prišli sme z teraz, z Božieho kráľovstva a vraciame sa k Bohu do teraz, do prítomnosti večnosti. Bez smrti Pána Ježiša na kríži je to nemožné, a nemožné je to aj bez Ducha Svätého, ktorý neustále odstraňuje prekážky, ktoré máme na ceste k Pánovi aj v našich mysliach a srdciach. Napríklad chybami a zlyhaniami, ktoré sme urobili v teraz minulosti, sa môžeme trápiť aj v teraz prítomnosti. Ja som večná prítomnosť. Nemôžeš sa spoliehať na to, že si ma hľadal v minulosti, ani na to, že máš v pláne hľadať ma a poznávať v budúcnosti. Potrebuješ ma milovať a poznať teraz. Ak to neurobíš teraz, nenájdeš ma a tvoj život bude zmarený. Tvoja minulosť už odišla a nevráti sa. Tvoja budúcnosť je bezo mňa neistá a nemusí prísť. Preto, môj milovaný, hľadaj ma s láskou v srdci teraz a ja sa ti dám nájsť. Všetko, čo Pán pre nás urobil, sa odohralo teraz, iba na časovej osi sveta sa to posunulo do minulosti. Je dokonané. Teraz je dokonané a my z toho žijeme a čerpáme teraz. Čo z Pána neuchopíme teraz, to nemáme. Ak neuveríme v Neho teraz, tak nemusíme mať to šťastie v Neho uveriť niekedy v teraz budúcnosti. Ak nie sme v Pánovi slobodní teraz, tak zostávame v rabstve tohto sveta a vlastnej telesnosti. Ak sme bdeli teraz, nezaspíme. Všetko, čo sme kedy urobili, bolo urobené v teraz. Nič nerobíme v minulosti ani v budúcnosti. Činy minulosti sme urobili v nepretržitosti teraz a teraz z nich robíme pokánie. Pán nám odpúšťa teraz. Celý náš život pozostáva z teraz, lebo žijeme iba teraz. Všetko, čo vnímame, existuje teraz. Nič okrem toho, čo robíme práve teraz, nevnímame. Večnosť pozostáva z teraz. V Božích očiach má cenu iba naše teraz, či mu teraz naozaj patríme. Teraz si mám uvedomovať, čo robím, lebo práca sa nepodarí. Pánove slová, ja som cesta, pravda, život
a nikto nepríde k Otcovi iba cezo mňa, hovoria o nepretržitej prítomnosti večnosti, ktorá nám ponúka cestu, pravdu i život na ceste k Otcovi, a to všetko máme práve teraz v Pánovi Ježišovi. Pán je večný, nepretržite existujúci teraz a teraz, a práve teraz nám ponúka všetko a tým všetkým je on sám. Teraz sa modlíme, teraz máme spoločenstvo s Duchom Svätým. Ak sa nemodlíme teraz a odsunieme modlitbu to teraz zajtrajška, padáme do pasivity a oddelenia od Pána. Naše spoločenstvo s Pánom v teraz minulosti nás privádza do ešte bližšieho spoločenstva s Pánom v teraz prítomnosti. Naše intímne spoločenstvo s Pánom teraz nás vedie do nášho ešte užšieho spoločenstva s ním v budúcnosti, ktorá sa skladá z teraz. Nepretržité teraz je ako náhrdelník, ktorý má úplne rovnaké guličky a náplňou teraz guličiek je náš Pán. Ako ľudské bytosti máme svoj počiatok, ale nemusíme mať koniec, všetko závisí od nás, od nášho teraz života s Pánom. Prvý list Jána, 2. kapitola, 10. verš. Kto miluje svojho brata, zostáva vo svetle. Prvý list Jána, 4. kapitola, 7. verš. Milovaní, milujme sa, pretože láska je z Boha a každý, kto miluje, z Boha sa narodil a pozná Boha. Veľa nám náš dobrý Boh hovorí o tom, ako máme milovať, nie ako sme mali milovať, ani o tom, ako budeme milovať, ale o tom, že máme milovať teraz. Sprítomňuj si ma, povedal mi Pán. Keď si ma sprítomňuješ, vrastáme do seba, získavaš môj charakter. Sprítomňovanie je naše spoločenstvo s Duchom Svätým, prebiehajúce teraz a teraz. Večnosť je stála prítomnosť. Preto keď sa chcem priblížiť k večnosti, nežijem ani v minulosti, ani v budúcnosti, ale s Pánom Ježišom a jeho Duchom Svätým teraz. Ďalším Božím tajomstvom, ktoré prestáva byť tajomstvom, je pochopenie hlbokého obsahu čítaného, keď čítame Bibliu pozorne, veľmi pomaly, pričom si vychutnávame každé slovo, smúľame ho a preváľujeme vo svojom vnútri a zmocňujeme sa často ukrytého významu, ktorý by nám unikol, keby sme Bibliu čítali normálnym tempom. Náš život určujú a smerujú naše myšlienky. Kde sú naše myšlienky, tam je aj naše srdce. V našej mysli bojuje Duch Svätý boj o nás s mocnosťami temna, ktoré nás nechcú pustiť zo svojho zajatia. Podsúvajú nám myšlienky neistoty, strachu, obáv, malomyselnosti. A ak si rýchlo neuvedomíme, kto nám tie myšlienky dáva, sme v pasci. V Rímanoch 12. kapitola 2. verš apoštol Pavol hovorí: Premeňte sa obnovení mysle. V Efežanoch 4. kapitola 23. verš Obnovte sa duchom svojej mysle. Naša myseľ je obnovovaná Božím slovom, modlitbami najmä v jazykoch a našim spoločenstvom s Pánom, ktoré má dve fázy. Prvá je vzájomný rozhovor, cez ktorý prebieha naše vyučovanie. Druhá fáza je ešte hlbšia, intimnejšia, keď ústa močia a naše srdcia sa zjednocujú s Pánovým
vo vzájomnej láske. Bez ukotvenia v Duchu Svetom je naša myseľ ako loď na mori, ktorej chýba kormidlo. Vetri myšlienok za výdatnej pomoci pocitov ju bez oddychu ženú z jedného miesta na druhé. Filipanom 3. kapitola 14. verš. Zabúdam na to, čo je za mnou, a snažím sa ísť za tým, čo je predo mnou. Cieľ mám vždy pred očami a bežím za odmenou nebeského povolania Božieho v Ježišovi Kristovi. Pán Ježiš nikdy nepomyslel na to, že niečo v minulosti mohol urobiť inakšie, lepšie, lebo jeho myseľ bola sústredená na Otca a v duchu poznával jeho vôľu. Našu myseľ zanesenú trápením, prežitými ťažkosťami, môže premeniť na myseľ Kristovu iba Duch Svätý. Izaiáš 43. kapitola 18. a 19. verš. Nespomínajte predchádzajúce veci a o dávnych nerozmýšľajte, hľa robím čosi nové. Naše myšlienky sú semená, ktorými zasievame sami seba do Božieho kráľovstva alebo do kráľovstva zlého. Vždy myslíme iba na to, čo chceme, na nášho pána a na jeho kráľovstvo, nikdy nie na to, čo nechceme. Neplňme sa ťažobou a zlobou sveta, nedávajme temnu žiaden priestor pre realizáciu v nás. Tvoje nohy ešte kráčajú po zemi, ale tvoja myseľ, srdce a vedomie sú už so mnou v mojom kráľovstve. Tvoj život na zemi je dočasný, je iba prechodnou stanicou, cez ktorú musíš prejsť, aby si sa dostal domov. Vytrvaj v myšlienkach stále upnutých na mňa a na to, čo som pre teba pripravil, ak sa ma nevzdáš. Buďte požehnaní.